A program je zase o kvalifikovanej pracovnej sile. Tí, ktorí chodíte na autách, tak dneska vidíte, že je viac nakladných niekedy aut ako osobných. Prinášame riešenia, kedy vieme doniesť tých kvalifikovaných vodičov, medzinárodnej kamionovej dopravy, osobnej dopravy, mestskej hromadnej dopravy. A samozrejme, ten človek musí spĺňať aj legislatívne podmienky, že musí mať vodický preukaz v rámci Európskej únie, kvalifikačnú kartu vodiča, tachograf a podobne. Určený je pre všetky dopravné a špediterské spoločnosti, určený pre prepravcov, určený pre mestské hromadné dopravy, určené pre zájazdové dopravy, čiže tí všetci, ktorí prepravujú ľudí. Zase, že dostane kvalifikovaného človeka, ktorého nemusí ďalej vzdelávať, čiže je to človek, ktorý má minimálne 5 rokov skúseností, ktorý má skúsenosti z doma, s tuzemskou dopravou, medzinárodnou dopravou, ktorý vie komunikovať, ktorý vie obsluhovať aj to zverené vozidlo, ktoré je, komunikovať s dispečerom a jednoducho prácu má rád. Že všetko to, čo som spomenul, vlastne je komplexné riešenie all-in v jednom balíku, ktoré ponúkame klientovi.